současných tur Albánia, po potách ten zborí obce, výrobok vlastní popíja, všetci jsou si tu príbuzní, se schrabáka kujo, to snávrat najad bývá použitý. Nie telefóny, lež kristilačný aparát, stará míja. Zelkou je veselo, žiju tam správný kamasi, pusté roje, malý mušie, preznádzajú, že čo si už kvasí, jazda autom, cestou nočnou, býva často veľmi neistá, spraví vláka za zákrutou, stredný bod na pity cyklista, stará mi. Pozdravljujem!